Zachováváme kultúrne dedičstvo. Tento program uvidíte v novej kvalite vďaka digitálnej retuši. Tento program obsahuje audiokomentár. Pozrite, deti, toto je encián. Kvietku je síce škoda, ale koreň, v tom je sila. Je to koreň života. Nos ho pri sebe, Janko. Možno ti prinesie šťastie. Zavri oči. Nedívaj sa. Ach, Páne na nebesiach, pomôž nám. Kam sa len podejem? Svet má podobu podlhovastej budovy, ktorej dĺžka od východu na západ vedúca dvakrát toľko obnáša, ako šírka zo severu na juh. Uprostred nachádza sa zem oceánom obkolesená, okolo neho rozprestiera sa zem vonkajšia, kde pred potopou ľudia bývali a skade Noé do archy vstúpili. Ako dlho nás chcete ešte týmto krmiť? Aké to blúdy? A čo Koperník? Áno, správne! Toto má počúvať! V poriadku, pánstvo. Môžeme hovoriť aj o Koperníkovi. Nie som proti. Ale až po základnej teórii Aristotelovej. Tá už neplatí. Kde to žijeme? Ticho, prosím. Čo vlastne chcete? Môžete oponovať, ale s formou. Rozčúlenie nie je program. Rozmy! Zničiť vašu politiku! Zničiť! A čo ďalej? Ničenie! Zbudu!
Pojďme radšej pryč toho, ne? Tím je ještě čas. Čo to do nich dnes vošlo? Čo nás po nich? Kravál a veda, to nešlo nikdy dokopy. Buď rád, že máme nebo nad hlavou, že nás nikto netlčuje po hube. Pôjdeme na víno? Slnko nás napojí. To je dobré pre humanistov. Aristoteles je somár. Chcem spojiť Koperníkov obeh planét s harmoniou hviezd. V súlade s geometriou. Niet väčšieho blázna ako fľaša prázdna. Nič si z toho nerob. Na víno ešte máme a bude aj na kuracinu. Rozmolím zo pár horoskopov. To by si sa čudoval, ako na to letia tie fuchtle cioného Vesta Pardui! No ty si sa kedy narodil, no? V decembri. Na sviatok Nemezis. To je dobré alebo zlé? Kamarád, to je bohyňa odplaty. Ach, to máš jedno. Aká bohyňa, taký osud. Víno ti kalí pohľad na život. Kašlem ti na život, mňa zaujímajú len hviezdy. Venus vulgivata. Vidíš ju? Ako sa nám smeje. Cítim silné kmenie zeme. Pápežský stolec svätého Petra zrúca v nekonečnosti vesmíru. Rozmetiem ho na prach. Otče, najdeme si svoje poznanie sami. Nový svet, čirej pravdy. Tu si, Johan. Už som si myslel, že to bude musieť vypiť sám. Poprcha. Z ničoho nič. Z jasného neba. A čo Bruno? Háďže perly sviniam ako vždy, čo? Ale ak neexistuje vesmírny stred, tak padá všetko. Presne tak. Svety vznikajú a hasnú. Nejaká naša matička Zem nie je stredom vesmíru. Zošalel. Niečo horšie, Senius. Ak nie je stredom Zem, tak potom nie je ani jediná cirkev, ani jediný vladár. Tomu neodpustia. Kde sa to všetko skončí? Kde? Ako vždy na smetisku. Nie dômyselnejšieho diela, ako je ľudské telo. Plúca sú sférou vzduchu. Kosti časťou zeme. A hviezdy by neexistovali, keby ich človek nemohol vidieť. Nájsť tajomstvo tela znamená porozumieť tajomstvu vesmíru. Isté, ale niekoho práve na rohu skolili. Trpí pre myšlienku? Čo? Pre akú myšlienku? Pre peniaze! Okradli ho! Poďte, odnesieme ho do taverny. Nezavadzaj. No, no tak poďme do práce. No poďme, poďme do práce. Nech sa páči dolu. Dievčatá, postarajte sa o pánov. A.
Lepka naštěstí vydržela, stačí ranu obvězať. Jsi Němec? Ne, Jan Jesenský, z Horných Újer. Takže to jsme skoro krajeně. Som Zdeněk Popel z Lobkovic. Doufám, že jste šlechtic. De Magna Jesen. Čelo vám opuchne. Nebudete tak mer vidět. Ale o pár dní to prejde. Bohužel, viac pri sebe nemám. Zostaním vaším dlžníkom. Ale na dnešní večer to hádám postačí. Tak pojď. Už si zrelý do postele. Tak pojď. No pojď, pojď pěkně. No pojď. No zaplať pán Boh. No. Nevyzliekaj sa. Ale tie peniaze si nechám. Rob si, čo chceš. Hanebník. Nie času na prasačinky. Máme nového papudy Roma. Bude sa udelovať požehnanie. Takýto bordel. Fuchtle mizerné, kde len je. Ale nezavádzaj. Tu je. Tu je. Johan. Johan. Daj pokoj. Johan. Nechaj ho, než chrápe, hviezdopravec. Tomu môže byť nový pápež ukradnutý. A čo si ty zač? Tiež protestant. Záleží na tom. Bude! Záležať! Nevieš, koho zvolili? Stúpenca Španielov! Poď sa najec. Je to naša pohrebná hostina. Rímska ríša. Vyhlási svetú vojnu Turkom.
Konečně nějaká zmena. A to je hnitě. Hlupák. Bojme se změn. Ten nejhorší mír je lepší jako vojna. Hnitě vedě k reformám. Vojna nás hodí zpět. O 1000 rokov! Turek je silný. My lámu si zuby. A Španělov zasa z mora vytlačí Angličania. Siahnu teda po Evropě. Pax Hispánika. A prehru zvalia na takzvaných odpadlíkov, inovercov. Začnu hledat príčiny tu, doma. A to je náš koniec. Koniec vedám a umeniu. Koniec vedám a umeniu. Čo na to tvoje hviezdy, Kepler? Ha? Hviezdy. Na hviezdy je tu strašný Bengál. Príšerná hodina. Každé nešťastie sa hlási takto slávne. Ja slnč zájde všero svíte! Nemáme šancu. Utečte, chlapci. Vráťte sa do svojich barbarských močiarov medzi vlkou a príšery. Tam vám bude voľnejšie. Poďte s nami, maestro. Nie. Zostanem tu. Je to můj spor. Čo sa stalo? Počkajte. Nemôžem sa ani pohnúť. Zhodili ma z koňa, idioti, máme dáni. Ale zastavili sme ich. Utrpeli sme víťazstvo. Chvala Bohu, ale s bojovaním je koniec. Schápem? Raz určite. Zatiaľ sú to len zlámané rebra. Akurát, že na koňa tak skoro nevyleziete. Vyzerá to zle, priateľu, smrdí to mierom. Opatrne, hovedo, chceš ma zabiť? Zoltán, máme tu ďalších. Doktor, koľko dáte za tú krysu? Okrádal mŕtvy ako nejaké zdochliny. Nie som kat. Dajte 2 zlatky a my vám ho aj zvesím. Teraz ma zaujímajú predovšetkým živí. Kráľ!
Johan, ty ještě žiješ? No, zatiaľ áno. Privedli sem grófa de la Torre? Koho? No, to je ta Turna. Dúfam, že ještě žije. Dluhuje mi za horoskop. Leží dnu. Tak on je Nemec? No, grandi, aby ich člověk naháněl až do hrobu. Mesiarčina, márna práce. Z toho bude mor. Idem od Rusvorma, tam je koniec sveta. Nesmie začať pršať. Ak sa voda dostane do studní, otráví ich. No nič, vojna je univerzita vité. Škola pozná. No, to áno. Videl si, čo so sebou vláčia Turci? Zväčšuje to a zmenšuje. Hm? A tie tabulky na počítanie, čo majú pohania. V niečom sú ďalej ako my. To by mohlo priblížiť aj hviezdy. Čo tu chce ten chlap? Joťo! Tu ho máš. Predpovedal som vám predsa, že zomriete v posteli. Ako sa na poriadného vojaka sluší a patrí, ne? Zatiaľ mu to vychádza. A vy chcete na mne zarobiť? Zbavte to, doktorko. Miesta mám vo voze dosť. Ešte tu zostane. Nebláznite, Esenius. Zbytočne tu skapete. Mám ich tu nechať samý. Bojuje sa ďalej. Poď sem. Teraz si ma dojal. Nie ako Kepler. Zarabol peniaze na nás a vykašľal. Dúfam, že sa ešte stretneme. Možno. Šťastie. Držte ho poriadne. Čo tento? Hm? Janičiar, pohanský pes.
Poďte mi pomôcť, rýchlo! Nějaké obvezy. A fakle! Kde ten chlap toliko trčí? Sultán! Sultán! Bez těchto darebáci! Pokojne, chlapče. Zvládneme to aj sami. Inak je s sebou, amen. Thank you.
to robíš? Počuješ? Co to robíš? Co je? Co to robíš? Mizni! A co ty? Ty jich těž okrádáš, ale bereš jim viac, jako šaty a peniaze. Bereš jim jich tajomstvo. Co jsi to povedal? Vybrali ste si priveľmi slávne miesta. Nezabúdajte, že tu pribil svoje požiadavky sám veľký Martin Luther. Je tu priveľa vzdelancov. Kde je veľa lekárov, je aj viac chorých. O vašu lekársku prax nemám strach. Ale na Wittenberg je to málo. Čítali ste moje spisy? Čítali a posúdili. Páči sa mi váš návrat k platonizmu. Ide putres sendibilis. Tu platí jedno. Publikuj, lebo zahynieš. Toho som si vedomý, profesor. Kniha v rukopise je mŕtva. Bez jej vytlačenia vás kurfürst ani len nepríjme. Budete jedným, koho chvália múry, ale ľudia o ňom mlčia. Srdce? Hnevá ma, že tu človek musí voliť postrané chodničky k cieľu. Náš slávny Wittenberg nie je len svet humanity a myšlienok, ale aj peňazí. Klam, mam a bluf. Vidíte tú bránu? Florény, toliare a guldeny tečú cez ňu s korábou rovno do truhlíc. Len sa dobre poobzerajte. Nerozumiem. Tuto kaplnku dal postaviť zlatník Fels, keď mu zomrela žena. More peňazí. Uzdraviť starého Felsa znamená získať Wittenberg. A to je dcéra. Každý deň sa modlí pri hrobe svojej matky. Taká pevnosť sa dá zdolať iba ak znútra. Viete, že naše konzílium podalo návrh, aby žena bola uznaná za právoplatného ľudského tvora? To bude Eroberung. Sú z Orientu. Daroval mi jeden osmanský veliteľ. Ten Turek vás pekne dobehol. Toho nám teraz chodí z Hanci ako smetí. Ešte niečo? Nič viac, pán Fels. Ale potreboval by som peniaze. Neznámym ľuďom nepožičiavam. Kto vás poslal za mnou? Ja, otec. To je síce pekné, ale kto má to tvoje milosrdenstvo stále platiť? Pán je prosebník. Nový doktor filozofie a medicíny na univerzite. Aha. Zasa jeden, čo cíti mrcinu ako krkavec. Takže vy ste niečo ako Kristus? A ja mám byť Lazar. Je to tak? Viera je dobrá vo veciach duchovných, pán Fels. Pokiaľ ide o telo. Ach,
Poldágera hnitě zaživa. Je to nádeje, já vím. A když začne pršet, tak se jdem zblázniť. Dážď je šedivý, zvuk je šedivý. Plazí se to podobně jako zmija. Smím se pozrieť? Vyní je ona. Už se to hojilo. Až teraz mi navrelí hrče. Vyzerá to jako hlůzí jablk, čo rastou v zemi město na stromoch. To stačí, slečná. Tak čo? K jakému koncu? Kvěma finem, doktor. To nie je podagra, pán Fels. Nie? Bohužel teplo tomu nepomůže. A čo by pomohlo? Dajte mi hodinu na rozmyslení. Predtým sme používali na podobné vredy žltok a zmes ružového oleja. A samozrejme vypaľovanie. A dnes? Na to je ťažká odpoveď. Učili nás, že čo nevyliečia lieky, vylieči železo. A čo nevylieči nôž a oheň, je nevyliečiteľné. Ale ani to neplatí. A čo teda? V polnom lazarete sa nám často stávalo, že sme ráno našli ranených, ktorým felčiari nestihli vypáliť rany. Čulých a dobre vyspatých. A tí, ktorých sme ošetrili, sa naopak zmietali v horúčkach a strašných bolestiach z otravy. Na pokraji smrti. Toho chcete ponechať osudu? Turci to majú jednoduché. Hranem ich položia na zem a pokojne ich nechajú zaniť. Sú to pohania. Sú zlí, krutí a zákerní. Ako ostatné národy, o nič viac a o nič menej. Ako môžete takto hovoriť? Ľudské telo je ako toto kura. Trochu zložitější a prepletenější kus mesa, nič viac. Bože. Aký jsme suroví k cudzej bolesti. Kedy se to všetko skončí? Až keď raz vyjdem na slnko a vlasy budem mať celkom biele?
Tak? Bude to pre mňa vykúpenie. Aj pre neho. Tie kamene beriem, doktor. Ale dám vám len 300. Tam ti voz vedie k lakomstvu. Koľko chcete? Staroba je ťažký charakterový kaz. Tu máte. Už som sa rozhodol, pán Fels. Budem krývať? Nebudete krývať. Pôjde to o palici? Ani o palici, pán Fels. Na tú nohu bohužiaľ už nikdy nestúpite. Tušil som to. A kedy pre Boha? Až na to bude vhodný čas. Je 6, otec, máš tvarené portské. Čo sa tak trasieš? Nemôžeš sa dočkať? Dobré ráno. Dobré ráno, Mária. Dobré ráno. No? Stále vyšívate? Nakrčník pre vás, doktor. Aby ste nám nerobili hanbu, keď chodíte denne do nášho domu. Môžem? Sedí? Áno. Čo, otec? Čaká. Nespal celú noc. Ani ja nie. Naháňal som ploštice. Ploštice? Kde to žijete? Na univerzite. Mám tam celú, môžem tam pracovať. A kde máte rodinu? Som sám. To už je asi môj osud. To sú mi ale reči hneď za rána.
Čo je to? Odvar z makovic. Len to vypijte, pán Fels. Bole sice príde aj tak. Bude to šklbať ako diabol, ale to prejde. Upokojte sa, pán Fels. Nemôžem za to, doktor. Poznám ľudí, ktorí si myslia, Boh vie čo, keď získajú trochu peňazí. Ale mne už nezáleží na ničom. Je to strašné, ale ja už chcem iba žiť. Dám vám všetko, celý svoj majetok. Nechcem ho, pán Fels. Tak čo chcete? Ju? Tá by potrebovala kentaura a nie človeka, aby ju spasil. Čudná voda. Čo je na nej čudné? Nevne niečo výhražné. U nás doma je množstvo riek, ale sú dravé a divoké už na pohľad. Vstúpite do nich a už s vami zápolia, strhávajú vás. Ale viete, na čom ste? Stále je vidieť dno. A toto neviete? Nie. Tú hĺbku možno iba tušiť. Pohľad je tu ticho. Mŕtvo. A pritom človek cíti ten strašný prúd hneď pod hladinou. Vlečie vás Boh vie kam. K moru, kamínam. Pôsobí na mňa ako vy, Mária. Ja viem, som nepekná. O krásu mi nejde. A o čo teda? Nestaram sa o to, čo sa páči ostatným. Na čom ste sa dohovorili s otcom? Nebojte sa, prežije to. Musí to prežiť. Už kvôli nám dvom. Tak je to teda. Vedela som to. Strašné. Bez lásky, bez dojatia, iba tak. Ženy vám nestojí ani za pretvárku, ani za hru. Tak teda dobre. Čo sa dá robiť? A na čo budem spomínať? Iba ako sa okolo nás valila táto kalná studená voda. Každá rieka má svoj hlas. Ale táto mi ani len nezašepkala. Prach drahý. Ja ťa asi neunesiem. Tak ťa prenesiem ja. Si ako Pierko, ako otec. Thank you.
Čo ak ťa sklamem, Johan? Nahneváš sa? Ale nie. Pokúsime sa. Alebo pôjdeme spať. Len tak? Je mi ľúto. Ako ty k tomu prídeš? Začíname dajako od konca. Bez vášne. Bez dvorenia. O to predsa nejde. Pripadáš mi ako môj brat a nie manžel. Každý tvoj pohyb, každé pohnutie perami je presne také, aké čakám. Prosím ťa, nikdy sa už nemaluj. Nalakovaná ženská je ako bábka. Nebudem. Sľubujem ti to. Viete tam niečo pochmúrne, to cisár miluje. Napríklad respice finem, pamätaj na koniec. Treba z nosa, lebo ho stratíte pri súboji tak ako ja. Podelej, Johan, máme vzácnu návštevu. Pán Tycho Brahe, najväčšia stálica na cisárskom nebi. Môj zať je tiež vedec. Je profesorom anatómie na tunajšej univerzite. Má za sebou celý rad verejných anatomických sekcií. Trochu fušujem Bohom do remes. Viem, viem. Pozdravuje vás Johan Kepler. Kepler? Čo je s ním? Dlhé roky sme sa nevideli. Je dvorným cisárským matematikom. Celý svet je v Prahe. Tantriská gejzír múdrosti a vytrčíte tu. Nesťažujem si. Pomôžeš mi, drahý? Prepáčte. Poď, otec, vyniesieme ťa na slnko. Máte významného muža, pani. Cisár po ňom chňapne ako medveď po včele. Dovolíte? Prepáčte, ako tu môžete žiť? Prečo? Mne je tu dobré, mám tu pokoj. Pokoj? A viete, čo povedal Luther o Koperníkovi? Že je blázon, ale aj tak nedomyslel vec. Pozor, tá ich vzbúra proti Rímu bola premyslená. Premyslená! A teraz sú neznášanlivejší než sám pápež. Aj Kalvín upaľuje ľudí. Ako inkvizítori. Netvor bez tolerancie. Akí sú pyšní na tie svoje morality. Na ten svoj poriadok. Ale pustite ich z reťaze a uvidíte svojich dobrotivých sasíkov. Zoberú palicu a zbijú človeka pre nič za nič. Len pre svoj zbabraný a nudný život. Možno, ale ženy majú dobré, tie ich spasia. Neplete sem ženské. Každý je dnes ženatý. Ja sám mám 4 deti, sú božské. Ale azda ide o to si viac. Vari si, tak málo ceníte svoj život. Koperník tiež neopustil Toruň a predsa pohol svetom. Pritom ja nie som Koperník. Jediná dobrá bytosť je viac ako všetká sláva sveta. Mal by si si už ľahnúť, Johan. Zničíš si oči. Ešte nie. Tileman mi slúbil, že by mi to mohli vydať už tento rok. Ale aj tak to nevyjde. Je to príliš háklivé. Vyjde to. Určite. Noc zaháňa zbytočných ľudí. Ale berie všetku vieru. Akú vieru? Božiu? Nie. V
činnost, prácu. Tak se už neumárej a pojď si lehnout. Johan? Stalo se něco? Máš starosti? Ne, nemám. Můžem za to já? Prečo ty, o teba nejde? Hlúposti. Premýšľam o Keplerovi. Vieš, koľko dostáva ako dvorný matematikus v Prahe? 30 tisíc ročne. A já? Ani desatinu. Tak veľmi ti ide o peniaze. Môžem povedať otcovi. Nechcem nejakú almužnu. Svet by mal vedieť, akú má človek cenu. Podľa toho nech platí. No práve. O mňa ti nejde. Ale... Viem to. Aj tak ma raz necháš. Johannes Jeseni a Jesen. Zoroaster. Provindicis contra tyrannos humana disputates. Úvahy proti tyranovi. Teraz ma už hádám vojvoda urobí rektorom univerzity. Čert zober Prahu aj s jeho objavmi. Zlatý Wittenberg, neboja sa ničoho. Áno, áno, áno. Dal som mu tam venovanie. Bude to vyzerať ako protekčný titul, nezdá sa ti? Prečo? Určite dostal referencie o tvojich anatómiách. Bude pyšný, ako my všetci. Nech je to, ako chce. Teraz sme v cieli. Budúce storočie bude naše. A čo, otec? Napijeme sa na to. Spí, nebuď ho. Hneď donesiem víno. Nie. Dnes obslúžim ja teba. Dones aj trochu žeravých uhlíkov, je zima. Vidíte, pán rektor. Je to všetko ako pavučina. Už len tým, že človek existuje, pradie si svoj osud. Ale to nestačí. To som našťastie pochopil. Veľmi správne. Je málo ľudí, čo v živote niečo chcú. Ale keď si niekto zaumieni vyšliapať kapustu, tak ju nakoniec vyšliape. Som vašim dlžníkom, pán profesor. No. Pane! Pane! Čo je? Čo sa stalo? Pán Fels umiera. Mária, je to pravda? Áno. Práve zomrel. Už je po všetkom. Tak predsa. To trest Boží. Mal som to všetko vedieť. Nechoď tam. Ty už nie. Na tom už nemôžeš nič zmeniť. Do smrti nezabudnem na tú jeho skrivenú tvár. Víš, čo mi povedala? Cerenka, príď za mnou skoro. Katolíci sú na tom lepšie.
môžu sa vyspovedať a je im odpustené. Ale my nie sme katolíci, Johan. Viem. A to je celá naša vina. Odiď, Johan. A mňa nechaj aspoň rok smútiť. Choď do Prahy, tam ti bude lepšie. Tam budeš mať pokoj. Oh.